A odpúšť nám naše viny, ako iní odpustíme ti iní. Amen. Ja som to tu v živote nevidel. Absolutne nechápem, jak si toto tu mohlo dostať. Zabíme to! Nie, nerobte mu to. On už trpel dosť. Kto on? No, je to môj lemúr. Uniesol som si ho z cirkusu. Oni ho tam týrali. Musíme ho pustiť von. Určite už bude hladný. No, tak to vidím, že tu máte nejaké policajské techtle mechtle, tak ja radšej padám. Hm? Ja to zabijem! Nie. Miki, otvor bedňu. Čo? Adolf? To je milé. A kto iný? A kde je cirkus? Kde sú diváci? Ja som myslel, že si týraný lemúr. Týraný som, lebo včera do mňa volá kto strelil takú injekciu, aby som zaspal, aby ma mohli hodiť do tejto demni a ešte mi tam nasypali aj chrobáky, Kristuša. No, nechcel som, aby si ostal ohľade. To si bol ty? To si bol ty? No, Hurka, no tak upokoj sa. Prečo nám povedz, ako si sa dostal k cirkusu? No, čo? No. Bol som na predstavení, tuto s Mikim, ale potom si ma všimol principál a prišiel za mnou, že taký kolega, alebo teda zamestnanec, že mu uhynul, no a že či by som nechcel tam nejakú robotu. A čo si tam robil? Čo si tam robil? Starú tuču vypasenú prežratú plestivú vevericu? Nie, lemúra! No, veď som tam mal také číslo, takže som tam tak tancoval a ľudia mi házali ovocie alebo 5 eurovky, lebo aj v cirkuse na rozdiel od policii platia na čas a na ruku. No, ale vyzeráš úplne ako lemúr, to je fakt. No, úplný lemúr.